kamarát, môj brat. Volám sa Emily. Narodila som sa v roku 1692. Som jedináčik. Moja mama zomrela, keď som bola ešte veľmi malá. Svojho otca nepoznám. Bývam v malej dedinke Westford u mojej starej mamy Izabely. Je to dobrá žena. Pracuje na kráľovskom dvore ako kuchárka. Okrem nej nemám žiadnu kamarátku, no mám jedného veľmi dobrého priateľa. Volá sa Kai. Je odo mňa o 2 roky starší. Poznám ho už od detstva. Vždy sme boli najlepšími priateľmi. Stáli sme spolu v dobrom aj v zlom. Keď šiel jeho otec na vojnu, bolo mi smutno, ako keby som sa lúčila so svojím otcom. Keď sa Kajovej mame narodilo dievčatko, bola som šťastná, ako keby sa narodila moja sestra. Veľmi rada spomínam na chvíle prežité s Kajom. Bol mi bratom. Mali sme veľa spoločných tajomstiev, o ktorých sme vedeli len my dvaja. Napríklad v starom tmavom westfordskom lese sme si postavili domček na strome. Hrali sme sa v ňom na kráľa a kráľovnu. V lete sme behávali po lúkach nad dedinou a v zime sme sedávali pri našom dome a pozorovali sme tancujúce snehové vločky. Deň čo deň sme boli spolu. Nikdy nezabudnem, ako sme sedeli v záhrade starej mamy a rozprávali sme si príbehy o vílach, upíroch, či drakoch a rytieroch. Taktiež nezabudnem na ten krásny deň, kedy nás stará mama vzala na kráľovský dvor. Všade bolo plno ľudí, videli sme aj princeznu. Boli to najkrajšie chvíle v mojom živote. Teraz už mám 93 rokov. Kaja zabili vojaci zo susedného kráľovstva. Uvedomila som si, že za tie roky, ktoré sme boli kamaráti, som mu nestihla povedať, že ho milujem a teraz to ľutujem a viem, že teraz to už nezmením.